Drahí priatelia, dovoľte sa mi vyjadriť k útoku na Trumpa. Vidíme, že začína úplne nová doba, že síly, ktoré dúfali v rozpustenie kresťanstva a národných štátov, aby zavládla vláda celosvetová, tzv. Globalisti, strácajú svoju silu. Ľudia zistujú, že chcú niekam patriť, chcú poznať svoje korene a chcú byť hrdí na svoj štát a na svoje kresťanské tradície. Títo tzv. Globálni ľudia bez nejakej vnútornej identifikácie k nejakému náboženstvu alebo štátu zistujú, že ten plán im nevychádza a preto podľa ich tzv. Náboženstva nás môžu nejak na nás útočiť a sa nás pokúšať nejak odstrániť, pretože oni nemajú v prikázaniach, ako máme my kresťania, nezabiješ. Takže vidíme, že Boh veľkou rukou siaha proti týmto atentátníkom a proti globalistickým zhromaždeniam s globalistickým pozadím. A môžeme sa len naďalej modliť a čakať na víťazstvo Trumpa a na to, že tieto ideológie zmiznú, ako v minulosti zmizli rôzne ideológie, ktoré nesmerovali k hodnotám a ktoré nám dáva naše vnútorné svedomie, inšpirované Božími príkazmi a Bohom, ktorý nás stvoril.